kopytko. Ja už neberem nič do akvárka, prosím. Tá, na jaký to máš kus? Dobrú betónovú misku. Povedz, akože. Mňa? Dáš si? Vítajte pri ďalšom videjku. Toto videjko máme zase pre Superzoza, čo im mega ďakujem. A dneska to bude nám vyberať psík. Nie ako minule, nám vybral vlastne mačička, čokoľvek, čoho sa dotkne, to sme kúpili. Ale dneska ide nám vyberať náš psík, ktorý je vlastne samojed. Ak by ste sa náhodou pýtali, je to Tanka. Keďže je to väčší pes a určite si vyberie toho viacej než naša mačka, tak všetky veci, ktoré si ona vybrie, pôjdu do útulku, na čo určite počkajte do konca videa, pretože na konci videa to pôjdeme útulku, ktorý sme si my vybrali zaniesť, takže určite počkajte do konca a poďme sa pozrieť na to, čo si Tanka vyberie. Let's go! Sme akurát vnútri, spolu s Tanou, a ja už teraz viem, že to bude veľmi, veľmi ťažké vyberať málo, lebo ona sa všetkého dotýka. Myslím si, že môžeme ju nechať proste ísť kam len chce. Nechávam ti úplne tvoju... Aj. Nech sa páči, dobre. Máme prvú vec. Aj, toto? Aj, hoviezí kopytko, let's go. Kopytko. No dobre teda. Som z toho masná. Ideme. Čo si dáš? Čo sa ti páči, Tanka? Čo to je? Aha, jak by ho zjedla. Čo to je, Tanka? Čo to je? Nie. To ozaj musím brať ďalšiu debilinu do akvárka? Tak zober konár. Dobre, mandragora. Ja už neberem nič do akvárka, prosím. Po akého tohoto nie? Ďalšie akvárkové veci. To potrebujem strašne, ináč už tie kamene, čo mi vybrala minulé mačka, čo ak ste náhodou nevideli, tak mi stále sedia v aute. Takže, Jajha. Tana, jaký to máš kus? Ideme teraz skúsiť ísť na túto stranu, kde máme rôzne hračky a veci. Takže pozrieme, či náhodou niečo také vyberie. Choď kdekoľvek. Kde chceš? Alebo nechoď, teda. To by sa aj celkom hodilo, to by si mohla zobrať také. No šikúka! Vlhčené. Ježiš, taký dobrý pelech, aha. Taký pelech. Nie, ona radšej zobere takúto, oné. Pozri. Vec. Aha. Ktorý? O ktorý má taký väčší záujem, lebo sa dotkla troch? Tana, ktorý chceš? Tana, čoho si sa dotkla? Tohto sa dotkla prvého. Zoberme ten prvý. Jaké nákupy? Tak, poďme ďalej. No, má velikánsky záujem na toto krmivo. Takže, Erno, zapamätaj si. No, to ti teda akože bude. Možno na jednu packu, reálne. Dobre teda. No, nech sa páči. Tana vybavená na zimu, aj keď nemyslím si, že to potrebuje silno. Je ti zima? Tana, je ti zima? Aha, jak za tým išla? Dobre teda. Lojová gula. Pozri, Tana, nechceš? Tana, takú onú strelu. Môžeme ti strieľať v loptičky. No, nezajem. Pozri na to. Čo to bolo? Polymerová dezinfekcia pre veterinárov a chovateľov. Nech sa páči, Tana vie, v akom sme období asi. Hovorila, že dezinfekcia musí byť. Pozri misky. Aha, na tú misku túto. Aj túto sa chytila. Dobrú betónovú misku. Môže byť? Ktoré? Ktoré, Erno? Ktoré? Ktoré to bolo? To bolo to zelené, nie? Yes. Tak ukáž. Mi odpadol necht. Dobrý necht. Ježiši. Daj. Ďakujem. Myslím si, že Tana si vybrala dostatočne veľa takých random vecí, takže ja ju teraz idem pozavádzať do takých miest, kde sú veci pre psov. Uvidíme, či si niečo takéto vyberie. Takže poďme na to. Ty to nechceš nič? Tak poďme ďalšiu uličku. Dezinfekciu už máme, Tana. Vyzerá, že berem toto. Neviem, čo to je. Dobre, Tana, už to máme. Aha, jak to chce.
Čo s tým spravíš? Zmizlo to. Není to. Už to nemám. Na zdravičko. Ernest? Si to mal na kamere? Ten, ten. Yes. No tána, dobre si vybrala. Zarátali sme všetko dokopy a ešte máme trošičku budžetu, takže ja navrhujem, že ideme ju proste tuto pobrať po tých vlastne veciach, čo sú pre psíkov a uvidíme ešte, čo vyberie. Hlavne pre psíkov do útulku. Takže poďme na to. Pozri, pozri, pozri toto. Čo máš tuto? Pozri. To bolo čo? Aha. To nám je ona, to je samojed. Čo ti dáva? Tána, ty si jak dobre vybrala. No nech sa páči. Činka. Pozri, koľko tu máš takýchto vecí. To bolo toto. Dobre. Nech sa páči. Pozri sa na tú hráčku. Nech sa páči. Toto? Čo to je? Hoditko. Let's go. To sa hodí. To už máme, Tanka. Hento nemáme. Čo to je? Hovedzia koža. Mňa? Dáš si? Aha, toto. Toto. Dentalife. Pozri na to, chce mať čisté zubky. To je pravý pes. Tak to má byť tam. Super. Šikulka. Dobrý. Ona si povedala, že konec. Unavené? Unavená Tanka. Láska moja je unavená. No co ty unavené? Dneska porobila veľa práce. Bubatku. Je už hotovo, konec. Tento rok zdechnem. A už to bude ináč. Takže my pôjdeme tieto všetky veci dať do auta a vidíme sa, keď budeme ready to ísť dať do útulku. Takže ďakujem pekne super za to, že sme tu mohli byť, za to, že nám dovolil vlastne tieto všetky veci, ktoré Tanka vybrala ísť do útulku, lebo naozaj si myslím, že psíci v útulku to najviac potrebujú. Nachádzame sa aktuálne útulok Piešťany. Zostan, Tanka. Ideme povykladať veci, čo všetko vybrala. Oblečenie, pozri na to. To vyzerá jak dobré, Ernest. Tuto sú nejaké mňamky. Random betónová miska. Takéto. Ďalšie vodítko. Lásko. Pozri na to, Ernest. Ahoj, krásavica. Takže ako ste mohli vidieť, všetky tieto veci zaniesli tuto do útulku Piešťany, takže ďakujem mega, že sme to tu mohli teda zaniesť útulku a ďakujem veľmi pekne Superzo, že nám to zasponzorovali a za to, že ste pozerali vôbec toto videjko. Ak náhodou chcete ešte ďalšie takéto videjka, určite dajte dole lajčík, odberík, zanechajte nejaký pekný komentárik, určite mi to pomôže v ďalšej tvorbe a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Bye!